Pekný deň, priatelia. Moje meno je Jana Peňačková a pracujem pre Tour Reality. Dnes by som vám rada predstavila tento nádherný byt o rozlohe až 88 metrov štvorcových v centre mesta Piešťany. Tento veľkometrážny byt sa nachádza kúsok od centra mesta Piešťany a kúpeľov Piešťany. Tu nájdete veľké množstvo reštaurácií, kaviarní, ale i potraviny, školu a škôlku. K bytu patrí pivnica, ktorá je veľmi priestranná a možno tu odložiť veľké množstvo vecí. Byt má takisto aj loďiu a balkón s krásnym výhľadom. Určite oceníte aj vlastný kotol, ktorý samozrejme znižuje náklady na byt. Byt má plastové okná, žalúzie a aj vonkajšie rolety a krásne drevené parkety, čo určite oceníte. V tesnej blízkosti sa nachádza takisto vodný areál Slňava a val pre cyklistov na behanie či korčuľovanie a spomínaná Slňava na paddleboarding alebo vodné športy. Ak vás táto super ponuka zaujala, neváhajte kedykoľvek zavolať. Čakáme na vás a tešíme sa na vaše telefonáty. Pekný deň!